že odtiaľto sme prišli do Višňového. Vláčik na nás v Novom meste počkal a ideme na hrad. No poď, princeznička, na bále. Tí štyri, že tie hrady všetky stavajú na kopcoch. Ale Maturička mohla mať rozum a postaviť to desi do doliny. Ale keď pôjdeš z kopca. Ja za teba ten pes zahryzne, teraz sa díha. Veď ak na teba škaredo pozera. Nezahryzne. Ale mohol by. To je bábatko doma. Ono má len 4 roky. Bytové. Tracy. Ako sa volá? Tracy. A to je starší ako ty? Nie, ja mám 8 rokov. Hej. Senová hora, vrstovnica moja, ešte ona nevie, jak sa kraví doja. Prišla kraví dojiť, vzala pod bujáka, nemohla nadojiť ani chlapky mlieka. Sa najmá zhrbí, bola by to nešla otesávať vrby. Martinko, susede, kde sa trochu rovná, boli by to hrable vyhrabávať. Neboj sa, nezavrúti ho, neboj sa, nemusí sa tak ponáhľať. Jeden šuster, jeden švec, oni dva sú páni, nebali čo večera, celý oplet sami. Ja za šustra nepojdem, príbovaj ma Bože, ja mám slavé zubence na tahu a kože. Ja mám slavé zubence na tahu a kože. Tam je nárade
murávka, hendeli voto vezú na dievčence drávka. Ako keď sa medzi hradnú posádku akýchkoľvek pánov zamieša žena. Presne tak. Žena kde? Aha, tu je... Na našom hrade? Toto je žena? Urodzený pán Martin, mali by ste si spraviť v hradnej posádke poriadok. To je aký poriadok? Je tu nech sa postará sama o seba. On sa volal. To som zvedavý.
Janiček 4 trevy na tom. Vyštíme mu patúry, Boriča mu zebrali, že špagátov ruky zvázali, za koničkom tahali. Že špagátov ruky zvázali, za koničkom tahali. Sa bude ľudia, ktorý načetela to odlietať. To je luteránsky, tam sú evanielici, to je už tá cesta na Brezovú, na Prašník alebo na Mjavu a tam na tých kopanicách robá výbornú slivovicu. Peter, daj teda kopanicu. Dobre.
ale napít možné celú liat. Ve štvrtek si ľúbim upít a pátek popíjat. V sobotu sa dobre napít možné celú liat. Zajtra takto si ja žijem, moju milú slivičku každý deň si pijem. Je včera, dneska, zajtra takto si ja žijem, moju milú slivičku každý deň si pijem. Čo chcete si robte, silovičku mi nehajte a vodu si zlobte. Thank you.
pindole! Žiadate za to zúčite, nie, pane? Áno, hodil by som rukavicu, ale nemám. Už teda? Pozor, vládne súhlasiť! Hádzem rukavicu! To je moja! Pomohol im rukavicu! Ale to sa háče, to tváre prísupojí! Čo ja Pistolový súboj! Pistolový súboj! Také, čo si nevydané! Žiada za to zúčinenie! Páni, vyberte si zbrane! Pistole! Šrtami k sebe! Neplaca! Kde sa strieľa na povel? To vystrelí skôr, zastrelí moja. 10 krokov pred! Pricvaknúť. Výborné. Teraz neujde.
Priznáte sa dobrovoľne? Priznám. No ešte raz zistíme. Ste verná manželovi? Jau. Povedzte pravdu, či ste verná. Ej, nechce sa priznať. Zatlkať bude, pravda? Áno, zatlkať. A my budeme tlcť a tlcť budeme. To nebude len tak. Au. Bolí? Bolí. A čas mladé reši, to musí boleť. A len poriadne po nej. Dobre, ďakujem. Stačilo jej? Áno, stačilo úplne. Teraz ešte väčší manžel je verný. Dobre, môžete. A teraz ty. Ja som bol dobrý. Aj dobrých bijeme. Aj pán farár povedali. Toto je taký štát, kde bijeme tých dobrých. A nejaké anestetiky by sa nenašlo? Anestetiku sme už vypili. A ty si daj pišťalku a môžeš pískať. Môžeme? Áno, môžeme. Takto, si verný žene? Povedz pravdu. Ja to mám rád s rozbehom a z výskoku. Tu máš. Aj, to je nejaký biedný kat. Buď rád. Tu máš. Ja už budem dobrý, dedečku. Dobre. Slúbil, že bude dobrý. Keby to nefunkovalo, na budúce roko treba priviesť na prevýchovu. Privedieme.